Mám problém. Toto všetko si musím teraz upratať, aby som tu mal miesto na projekty, ktoré mám vymyslené a rozrobené. Takže ja zoberiem toto všetko na zberný dvor a vymyslel som si také fajné držiaky na tieto bavlny, ktoré by som chcel dať na túto stenu, tak som zvedavý potom, ako to bude vyzerať. Prešlo pár hodín, stále toto vyzerá hrozne. Teraz, aby som si mohol upratať všetky tieto krabice a tieto bavlny, tak už sa potrebujem pustiť do tejto steny, aby som si tu spravil lepší poriadok. Bavlny mám všade po zemi rozhádzané, takže teraz sa ideme pustiť do tejto steny. No a čo sa týka finálneho produktu, tak takto nejako to vyzerá. Je to natočené do 10 stupňového uhla. Ja si to chcem dať len takto na stenu a na to si dať tie svoje bavlny, nech nezavadzajú. Zatiaľ som ich vytlačil, tuším 64 ich tu mám. Tak teraz nám to ostáva už len všetko zamerať, kde to chceme a už môžeme riešiť túto stenu. No nakreslené by som to mal, na to, že som to robil prvýkrát, som si to dosť komplikoval a trvalo mi to dosť dlho. A teraz mi už len ostáva touto obojstrannou páskou prilepiť všetky tieto srandy. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Tak poďme na to. Posledný kúsok nalepený. No teraz okamih pravdy. Bude to držať? Bude, jasné, že bude. Tak a teraz to už len nalepiť všade. No a ja mám takéhoto pomocníka. No ja som s výsledkom extrémne spokojný, čo na to hovoríte? Ešte mi chýba 6 kusov dotlačiť, to hneď teraz pôjdem pustiť, kým ja budem robiť inú robotu, ktorú vám za chvíľu ukážem a potom uvidíme, či to vôbec bude všetko držať. Potrebujem čiernu, kde mám čiernu? A tu si badzem. To by mohlo stačiť ešte. No a kam to dáme tlačiť? Ty pôjdeš večer, ty ideš jak blázon už týždeň. Dám to na mini alebo na normálnu. Ja si myslím, že mini bude stačiť, tak zapneme mini. Aj tak už 2 dní netlačí. Tak, filament sa točí a môžeme tlačiť. Malinka, ty si tu pekne tlač a vidíme sa za 4 hodiny. No a prichádza okamih pravdy. Viem to tam pekne napichnúť. Je na parádu. Super. Sa neviem dočkať, keď to bude plné. Viem sa rozhodnúť, či to dám od najtmavšej po najsvetlejšiu, alebo opačne. Uvidíme, pohráme sa s tým. A máme dotlačené. Teraz si to už len zobereme a nalepíme to na stenu. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Dobre, ďalšia časť je za nami.
Ja si ešte chcem toto roztriediť materiály, troška to tu spratať, nech to vyzerá nejako lepšie. Hlavne celú garáž, lebo je rozbombardovaná a potom sa sem pozrieme nakoniec, ako to bude celé vyzerať. No ja si myslím, že máme hotovo. Viem, že to vyzerá rovnako alebo podobne ako na poslednom zábere, ale sem som si dal kartóny, to, čo je na stole, to vám ukázať nemôžem. Tento regál, tento bude na 3D, koberce, nejaká aparatúra, tu je bordel, priadze. No a táto nešťastná stena, niektoré veci mi začali odpadávať, to musím fixnúť, ale chcem to nechať takto, aj keď som to skoro zdal a strhol všetko. Nech tu mám nejaké farebné pozadie, keď tu budem točiť, nech to vyzerá lepšie, ako keby tu bol nejaký obyčajný regál. No ale čo je dôležité, tak konečne tu je nejaký plac a môžem sa pustiť do ďalších kobercov, takže sledujte aj ďalej. No a teraz mi ty povedz, necháme to takto, alebo to prerobíme na niečo lepšie? Daj mi vedieť. Čau.